Každý z nás, kto začne spochybňovať svoj konzum, zistí, že nie vždycky je to také jednoduché žiť udržateľný a lepší život. Aj napriek tomu, že sa snažíme žiť lepšie a robiť veci lepšie ako napríklad niekto iný, je úplne v poriadku byť nedokonalý, pretože všetci sme len ľudia. Ja som Dominika a robím videá o low waste, živote, minimalizme a vegánstve. A v dnešnom videjku vám ukážem pár situácií alebo pár tipov, ako na to, keď vás chytí frustrácia okolo zero waste života, udržateľného života a tak. Dajte si realistické ciele namiesto absolutistických. Ak jete meso a chceli ste zo dňa na deň prestať jesť meso, zistili ste, že to nie je také jednoduché napríklad. Samozrejme, že by to bolo úplne perfektné pre naše životné prostredie, pre našu planétu, kebyže každý jeden z nás prestal jesť meso, kebyže sme prestali chodiť na aute, prestali lietať. Preto, čo je oveľa účinnejšie, je začať s menšími zmenami. Napríklad miesto toho, aby ste prestali jesť meso zo dňa na deň, skúste zaviesť napríklad nejaký deň vo vašom týždni, v ktorom úplne prestanete jesť meso, alebo napríklad cez víkend. Produkujte menej odpadu, ale nesnažte sa úplne prestať produkovať odpad, pretože aj tak to nejde. Namiesto toho, aby ste si kupovali napríklad kozmetiku, vyrobte si napríklad nejaký produkt doma. Čiže takéto menšie kroky budú mať určite väčší úspech ako nejaké veľké zmeny. Ďalšia vec je aj to, že nikto z nás nemôže zachrániť svet. Len tak. Je jasné, že počujeme správy každý deň a tie správy sú nie vždycky ružové. Keď žijeme napríklad na opačnej strane zemekule, ako tam, kde sa niečo niekde udialo, nemôžeme to zmeniť. Preto by sme sa mali zamerať na náš každodenný život a na oblasti v našom živote, na ktoré máme vlastne vplyv. Požičiavajte si veci s vašimi priateľmi a s vašimi susedmi namiesto toho, aby ste kupovali. Veľmi dôležitý bod, zapamätajte si vaše úspechy a tešte sa z nich. Všímajte si vaše každodenné zmeny a to, ako prispievate k vášmu lepšiemu životu. Môžu to byť malé, jednoduché zmeny, napríklad už len to, že si nekúpite plastovú tašku v obchode, ale donesiete si vašu bavlnenú. Alebo napríklad to, že si nekúpite nejaký shake so slamkou a v plastovom obale, ale donesiete si vlastný pohár. A takéto malé kroky majú väčší vplyv na našu planétu viac ako nejaké veľké zmeny. Ak máte napríklad pocit, že všetko, čo robíte, je zbytočné, prestaňte, pretože každá jedna vec, ktorú urobíte pre našu planétu a pre lepší svet, je úplne super. A uvedomte si aj to, že prečo je to tak fajn pokračovať v tom, čo robíte. Posledný bod je to, aby ste sa skontaktovali s ľuďmi, ktoré majú také isté ciele a také isté vízie ohľadne spôsobu života, ako máte vy. Pretože nie každý z nás nájde to pochopenie vo svojom okolí, čo sa týka ohľadne lepšieho spôsobu života, a to môže byť niekedy ako fakt frustrujúce. Našťastie v dnešnej dobe existuje toľko veľa iných spôsobov, ako sa dať do kontaktu s ľuďmi, ktoré majú také isté ciele ako vy. Či už sú to sociálne siete, alebo nejaké stretnutia vo vašom okolí alebo v nejakom inom meste. Na internete je samozrejme jednoduchšie sa skontaktovať s takýmito ľuďmi. Čo je veľmi fajn, sú aj tieto kampane na upratovanie mesta alebo na zberu odpadu, kde si myslím, že budete na každej takejto akcii vítaní. Čiže pozrite sa na internete a spravte nejaký ten výskum, informujte sa. Ďalej, kde môžete takýchto ľudí stretnúť, sú napríklad aj obchodíky bez obalu alebo nejaké workshopy. Buďte aktívni a kontaktujte sa s ľuďmi, ktorí majú také isté záujmy a ktorí zdieľajú také isté hodnoty ako vy. No, mňa by teraz zaujímalo, ako
vy, alebo čo pomáha vám, ak vás chytí táto udržateľná frustrácia, alebo keď si myslíte, že všetko, čo robíte pre našu psem, je na prd, alebo je to zbytočné. Aké tipy máte vy, keď vás chytí táto myšlienka? Teším sa na vaše komentáre. Pozrite si môj blog alebo choďte na môj Instagram, kde postujem každý jeden deň. No a ak chcete zmeškať ďalšie video, budem rada, ak kliknete na odber. Ďakujem krásne a teším sa na vás opäť čoskoro. Čaute!